Ak sa vám moja relácia páči, odoberajte, lajkujte, zdieľajte a podporte platbou na účet. Ďakujem. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis. Vážení diváci, nachádzame sa v kapucínskom kláštore uprostred Bratislavy. Budete trošku počuť autá z jednej, druhej, tretej a štvrtej strany. Rozhovor je s Martinom Borkovským, kapucínskym mníchom, u ktorého som bol na takej zvláštnej prednáške, ktorú by som vôbec nečakal v kresťanskom kláštore. O tom sa porozprávame neskôr. A teraz sme vlastne krátko po kontemplácii, ktorá sa tu organizuje každý týždeň. Každý týždeň v stredu. 16:45 je taký zraz do 17. a o 17. začíname. Čiže o 17. sa začína, keď chcete prísť 16:45 zraz pred vchodom zo Zochovej Do kláštora. do kláštora. Trvanie, ja som to odhadol na takých 25 minút. 25 minút, až tak s príchodom, odchodom pol hodinka. Pol hodinka s príchodom, odchodom. Je to také príjemné posedenie v tichu. Ako sa dostala tento druh kontemplácie, alebo čo je zmyslom tejto kontemplácie, alebo aká je technika? Čiže viacero otázok. Dobre. Čo to je za kontempláciu? Čo je jej pôvod? Čo sa vykonáva? Odkiaľ to vlastne prišlo? Ako sa to sem dostalo? Tak ja by som možno začal, aby sme to tak dobre uchopili, tak my kapucini, že každá tá rehoľa katolická, ona má nejaké poslanie a my kapucini vlastne to naše poslanie, že sme kontemplatívno činná rehoľa. Ale tá kontemplácia je to nosné. Takže vlastne tá modlitba v tichu, že vlastne to je ten náš priestor. Vlastne to, čo nie je vidieť, lebo väčšinou, keď sa ma ľudia pýtajú, že čo robíme, tak chcú nejaké aktivity, ale že my sa modlíme, že to mnohokrát neočakávajú. Ale vlastne pre nás, kapucinov, tá kontemplácia, to je centrum a z tohto vlastne vychádza celá naša činnosť. Že ako kapucin, keby som nebol v tej kontemplácii, tak by som sa trošku minul svojmu poslaniu. Takže ty sa pýtal na tie, že aká tu je metóda, tak táto streda je trošku taká, by som povedal, špecifická, lebo máme tu ešte jedného brata, ktorý tiež robí túto kontemplatívnu modlitbu, ale on ju robí tou metódou Centering Prayer. A Modlitba súhlasu. Áno, modlitba súhlasu od Thomasa Kittinga. Taký otvorený priestor, možno tak, ako si povedal, že pre ľudí, ktorí byť v tichu, byť napojený na seba, byť v tej prítomnosti a každý môže mať tú svoju metódu. Že ja ani neučím, je to skôr, že keď by tam prišiel niekto úplne cudzí, tak ja ho skôr odporúčam, že buď do Čiech, tam je Kolínsky kláštor, kde
robia tieto, v Čechách je ich viacero, alebo my robíme v Žiline brat Miloš s Michalom Žakom, takže, alebo aj tu robí ten náš brat tú modlitbu súhlasu, ale tento priestor je skôr vytvorený pre človeka, ktorý je v práci a povedal, že mnohokrát je uponáhľaný, že taký ten priestor toho zastatia, že vstúpenia do toho ticha, do takého toho vnútorného stišenia. To, čo ja tam vždy vysvetlím, keď príde niekto nový, tak vysvetlím isté pravidlá, že prečo sedíme nehybne, nejaký ten postoj, to ticho, ale úplne v takej skratke. Ale odporúčam toho človeka, že aby navštívil nejaký kurz, alebo potom odporúčam dobrú knihu od Franca Jaliča, Kontemplatívne exercície. Že to tiež jedna z tých metód a tá kniha ona tak celkom dobre vie tak poviesť človeka, že o čom to vlastne celé je. Ja som bol pozvaný do Žiliny na celodenné kontemplácie. Tam spomínali takisto, že prišlo tam veľa ľudí s rôznymi kontemplatívnymi technikami a každý si mohol teda tú svoju nejak vykonávať, ale pointa bola, že v tichu a takisto ideálne bez pohybu. Tak. Ako dlho sa to tu už takto organizuje? Tak tento priestor, to je teraz prvý rok, že takto otvorený pre ľudí, lebo tým, že tento kláštor je dosť vyťažený, tak my sme aj, hlavne tie priestory spodné, oni sa, teraz také 3 roky sa to tam rekonštruovalo celé, takže aj sme to tak chceli nastaviť, ale sme to potrebovali trošku upraviť, aby to bolo použiteľný ten priestor. A takže tento rok, to sme tak nastavili, že sme skúsili, že či to vlastne bude fungovať, že či budú ľudia na to chodiť, či sme trafili dobrý čas. Ale myslím si, že áno, bo chodí tam tak že okolo 10, myslím, že najviac nás tam asi bolo 20. Takže ja som celkom spokojný. Ale tak si to chcem zhodnotiť asi v septembri, že po roku, keď to prejde, že tá skúsenosť, že si to zhodnotíme, že či to zmeníme alebo pôjdeme, ale ja som skôr tak, že radšej menej, že menej je viac, ako teraz, už som povedal, že máte nejaké veľké plány a veľké očakávania. Takže tak. V krátkosti, aký je rozdiel teda medzi tou centering prayer, alebo teda modlitbou súhlasu a takýmto sedením? V dĺžke, v intenzite, alebo sú tam nejaké... v čom je taký základný rozdiel pre tých ľudí, ktorí by sa rozhodovali, že či sa prihlásim na jedno alebo na druhé? Tak modlitba súhlasu, že tam v podstate, teraz to tak úplne zjednoduším, ale úplne, že vstupíme tiež, vlastne všetky tie, aby sme to možno tak dali ten základ, že tie kontemplatívne metódy, že základ je byť v tom tichu, alebo ja by som povedal, že byť v tej prítomnosti. Lebo my tu v Bratislave, aj keď ty si počul, že tie zvuky, to v podstate neexistuje miesto, kde by neboli zvuky, ale že aj tá kontemplatívna modlitba, ona nie je o tom, že o absencii zvukov, ale ide o to byť v tej prítomnosti, že aj tie zvuky, že oni tu môžu byť, že dokonca, že keby tam neboli tie vyrušujúce zvuky, že by to bolo trošičku až taký problém, že to sú skôr prostriedky, ktoré mi majú napomáhať byť v tej prítomnosti. A že naozaj, aj že nie iba hlava, rozum, ale že celý človek, že celé telo, aj duch, že naozaj som tu v tej prítomnosti. To je vlastne že to dôležité, že k čomu to smeruje. A to, čo mi vlastne k tomu pomáha, tak ten modlitba súhlasu, že tam ostávam ticho a keď prichádzajú tie nejaké vyrušujúce myšlienky a ja sa stratím, tak vlastne vyslovím to nejaké sveté slovo, ktorým sa vraciam, že do tej prítomnosti. A potom napríklad tá Jaličová metóda, tak tam sa skôr pracuje, že tam sa pracuje s menom Ježiš Kristus, za ktoré sa vlastne stále opakuje a ono sa tak aj zladí s dýchom, ale nejde o to, že manipulovať s dýchom, to je, že pokiaľ
som povedal, až nebezpečné bez niekoho, kto tomu naozaj rozumie, ale že nejde o to sa dostať do nejakého stavu, ale že skôr sa človek tak nalaďuje, že ten dých, vlastne aj to meno, hej, že sa tak zjednotia. To je asi taký ten najzákladnejší. Alebo by to mohlo byť, ešte je taká z posledného žalmu vychádza, kde vlastne máme, to vychádza z takej tej myšlienky, že Boh vdýchol toho ducha a že vlastne to samotné dýchanie je modlitba. Že vlastne naozaj, že ten dých a nádych. Takže tak to by som tak možno povedal. Kontemplácia tu na Slovensku, teda už som mal rozhovor s Adriánom Slavkovským, oni robia teda kontempláciu, neviem, či dobre poviem vo Zvolenie, alebo niekde tam. Potom teda v Žiline, kapucínsky kláštor. Sú ešte teda v rámci kresťanskej komunity nejaké iné snahy tu kontemplatívne na Slovensku? Alebo spýtam sa inak, je to nejakým spôsobom riadené, nejak centralizované, alebo každý ten rád si to môže urobiť po svojom? Tak máme rôzne kontemplatívne rády, by som povedal, že... Myslel som tak pre verejnosť. Tak pre verejnosť to je dobrá otázka. Ja si myslím, že na Slovensku sme tak skôr na začiatku. Že taký ten, že my ako keby sme tú kontempláciu trošku tak objavovali danovo. Nie, že by ona nebola v katolíckej cirkvi, veď tá tradícia je, by som povedal, vieme sa dostať úplne na začiatok, ale že teraz ako keby sa tak na novo ju objavujeme a na novo ju sa už snažíme nejako rozmýšľam to slovo, že nechcem tam dať slovo ani pochopiť, ani uchopiť, lebo to sú také tie rozumové veci a že to ani nejde o rozum, ale že som povedal, že skoro sú skúsenosti, že vstúpiť do tej skúsenosti, že vstúpiť do toho ticha a že vlastne aj to ticho, že ticho teda je taký ten najvlastnejší jazyk Boha. Že vlastne aj, že je vlastne v tom tichu sa aj tak, že tým, že som v prítomnosti, dávam tak seba nábok, že sa tak od seba, som povedal, vyprazdňujem, že vytváram priestor pre Boha, pre toto druhé ty. Takže že tie kontemplatívne metódy, ticho, my ich tak objavujeme v tom, že sme možno tak boli skôr aj vedení, skôr tak výkonnostne. Takže podávať že pomodlím sa 3 ružence, lebo to viem, že som sa pomodlil 3 ružence, ale sedieť v tichu, mám pocit, že nič nerobím. Že vlastne, že ten taký ten výkonnostný rozmer do modlitby sa nám dostal, ale že zabudím vlastne na to najpodstatnejšie, že modlitba je skôr o skúsenosti otvoriť sa tomu druhému ty. Ale aby som sa naozaj mohol otvoriť, tak musím najprv byť ja v prítomnosti. Lebo dnes myslím, že to je dosť taký veľký problém, že sme stále niekde. Len nie tu. Pre mňa, keď sa pozriem na kresťanstvo alebo na príbeh Ježiša, ako vlastne akceptoval utrpenie, ktoré vlastne nemusel, že stále mohol prijať ponuku od zlej mocnosti a stať sa kráľom, ktorý dostal hneď na začiatku ešte na tej pušti. Alebo teda mohol sa vyhnúť tomu utrpeniu, ktoré prišlo, ale nerobil to. A pri tom nepohybe prichádzajú rôzne nepríjemné stavy, nielen myšlienky, ale aj úplne klasické bolesti kolien, chrbtice a škrabanie a svrbenie a podobne. A pre mňa ja v tomto vidím také ako keby to čiastočné akceptovanie bolesti, utrpenia, ktoré mal aj ten Ježiš. A môžeme byť radi, že to není také bolestivé. Že to je také, také jemné, ale ten princíp toho akceptovania a nereagovania aj na tú bolesť tam je. Vnímaš to podobne? Súhlasím. Mi sa páči, lebo to nie je len o
myšlienky, ide aj o pocity a aj o rôzne tie telesné hnutia, že oni vlastne tu môžu byť. To je vlastne dôležité, že a že je to v poriadku. Ja s tým súhlasím. Oni sa vlastne konečne sa môžu prejaviť Tak. slobodne, bez toho potlačania do nejakého nevedomia. Použil som to slovo nevedomie. Ja som sa sem vlastne dostal na takú reklamu na Facebooku, kde bolo, že archetyp proroka a teraz bol tam teda nejaký kapucínsky mních, teda bol si to ty. A nejak veľmi ma to zaujalo, že Jungovo učenie sa takto dostalo do kresťanstva. Ako sa to stalo? Ako vznikli tie, myslím, že sa to volá Zafírové príbehy, správne? Áno. Ako to vzniklo? No, ja tak už dlhší čas, to znamená, že pár ročkov, tak pracujem intenzívne, som povedal, tak nazývame múdro, že mužská spiritualita, že pracujem s mužmi a vlastne aj Marek, ktorý má tie Zafírové príbehy, že to bola vlastne taká jeho idea, že čo on mal nejakú takú skúsenosť, robil vám tak raz ročne v lete také dvojtýždňové duchovné cvičenia v lese, aj úplne v divočine, kde v podstate naozaj pri taký najviac 12 mužov, kde sa ide tak na hĺbku a tam vlastne takouto nosnou myšlienkou je také tie moje skúsenosti z práce s ľuďmi, že mnoho ľudí si tak nesie, ja tomu hovorím, taký sačok pucli, tých rôznych zážitkov svojho života, či pozitívnych, negatívnych, dobrých, zlých, jedno akých tam nazveme, a nerozumejú tomu. A potom začnú robiť nejaké riešenia, to znamená, že kde sme v dobe tých podcastov, že si niečo vypočujú a sa im to zapáči a to idú aplikovať na seba, ale bez pochopenia svojho príbehu. To znamená, a takéto riešenie niekedy môže priniesť dokonca viac škody ako užitku, lebo není v súzvuku s tým, čo ja vlastne potrebujem. Takže aj také duchovné cvičenia v tých lese je, že takou nosnou myšlienkou je vlastne vysypať tie pucle a začať ich skladať. Takže začať rozumieť tomu svojmu príbehu. A tam ideme cez príbeh, lebo príbehu rozumieme a ja tam používam takú jednu stredovekú legendu o Parcivalovi, lebo ona je taká, sú tam také, som povedal, archetypálne skúsenosti každého muža a že na tom sa dá veľmi pekne tak, že aj tí muži vlastne im to pomáha tak skladať si ten svoj príbeh, že z toho vychádzajú nejaké otázky, na ktoré si každý hľadá tú svoju odpoveď. Ale cieľom je pochopiť ten svoj príbeh. A že nič z toho nemusím vylúčiť. Lebo pokiaľ niečo vylučujem, niečo ťažké alebo niečo zahanbujúce, tak ja vlastne vlastne stále niečo zo seba odmietam a nemôžem to pochopiť, nemôžem sa stať celistvým, v podstate ostanem stále niekde uväznený práve v tom, čo odmietam. Dáme ten priestor, že naozaj to otvoriť a vložiť to do toho obrazu. A ja mám možno taký rád ten obraz, čo hovorí Ježiš, že sme to pole, kde je aj tá pšenica, aj tá kúkol. Dokonca tú kúkol nemáme trhať, lebo my tomu nerozumieme. A tu už sa dostávame trošku do takej tej hĺbšej spirituality, že tá celistvosť je niečo iné ako len nejaká tá bezhriešnosť alebo tá dokonalosť, za ktorou si väčšinou máme my nejakú predstavu, že o sebe, že aký by sme mali byť. Takže tento Marek, on vlastne prišiel tou skúsenosťou a vlastne prišiel s tým, že robiť niečo pre mužov a že môžu z toho lesa niečo ponúknuť. Takže my sme sa vtedy tak rozhodli, isté 4 archetypy, lebo oni hovoria o nejakých tých, ja hovorím, archetypoch, nejakých tých mechanizmoch, princípoch, ktoré sú v nás, ktoré sa v istom momente v nás zapnú bez toho, že či chceme alebo
nechceme, ale tieto obrazy nám pomáhajú uchopiť a pomenovať to, čo sa v nás prežíva. Hej? Ale stále to ide o to seba poznanie. Tak ako hovorí Terezia Zavili, že na tej duchovnej ceste, na tej spirituálnej ceste bez toho seba poznania, že to nepôjde. A ona to tak pekne potiahne do takého extrému a povie, že v istom momente sa vám ten proces až zbožtí. Tak sa stane pre vás dôležitý, ale ona povie, že aj tajne inej cesty. No pokiaľ ja seba nepoznám, tak ja potom do toho nepoznaného budem premietať Boha, národy, čo môže do toho viem premietať. Takže vzniklo to takto. Aby sme pripomenuli, alebo teda povedali, aké sú to hlavné archetypy. Ak si dobre pamätám, bojovník, milovník, prorok a král. Okay. Ako prebieha teda ja som na tom bol, ale radšej nechám ho rozprávať teba, že aký máš teda ten program na každého toho, koľko to trvá, ako to prebieha, čo tam tí ľudia robia. My sme to tak nastavili, že stále berieme, že žijeme v istej kultúre, v istej dobe, ktorá je uponáhľaná, ktorá nás vytvára taký ten priestor, že nemáme čas. A to je, že z toho vychádzame, takže sme to nastavili tak, že ponúknuť tým mužom nejaký priestor na zastatie, aby sa stretli so sebou, aby aj ako muži vytvárali nejaký priestor a sa zdieľali a potom mali tam aj ten duchovný rozmer. Hej. Tak sme to nastavili, že stretneme sa tu ráno o 9:00 a ja tam mám potom taký taký ten úvod, hej, takú tú prednášku, ktorá má rôznu dĺžku, lebo záleží, že aké tam vzniknú, hej, lebo mám to skôr tak, že aj rozprávam, ale ja mám rád, keď sa začnú pýtať, lebo chcem, aby tomu pochopili. A chcem, aby to pochopili kvôli tomu, že oni budú potom s tým pracovať ďalej. Takže to tak trvá do obeda. Je to tak, aby som povedal, riadna nálož informácií, ale tým, že ten čas je tak obmedzený, že neviem, ja to musím podať v celku, lebo keby som to rozdelil na dvakrát, tým, že tí chlapi sa furt striedajú iní, tak to by sa s tým nedalo pracovať. Takže to do obeda dáme tú informáciu, aby mali s čím pracovať. Ale skončíme s tým, že dám im veľmi konkrétne otázky, že ako majú s tým pracovať. To som už zistil, že chlapom je dobre položiť konkrétne otázky, lebo keď im nedám, tak potom nevedia, že na čím majú rozmýšľať. Takže ja im pripravím konkrétne otázky, ktoré vlastne pracujú s tým archetypom, že tie otázky nejdú o to, že či je vo mne alebo nie je, to neriešime, ale ako sa vo mne prejavuje. Toto je dôležité pochopiť. A pracujeme tam aj s maľbou, lebo tá maľba nám otvára taký, ja by som povedal, že ten iný rozmer nás, taký ten, skôr ten emočný, že tam do tej kresby maľby vstúpime cez tie emócie a tá kresba niekedy dokáže ešte lepšie vystihnúť, kde sa nachádzame. Takže skončíme tie prednášky, oni potom majú taký čas pre seba, teraz sme tu mali takú, že 1,5 hodiny, hej, že môžu byť v kostole, buď v tých záhradách, alebo tu máme také miestnosti, kde môže si každý nájsť ten svoj kutík, kde je v prvom rade sám zo sebou, kde ja veľmi ako prizvukujem, že aby si strážili ten priestor, že aby sa nerozprávali, lebo vlastne keď sa začnú rozprávať, tak to najcennejšie stratia. Takže spravia to a potom majú také zdieľanie v skupinkách, že kde vlastne že je veľmi dôležité aj sa zdieľať s tou skúsenosťou. Lebo my muži máme tendenciu skôr tak mlčať a ostať sami s tým a myslíme si, že to vyriešim. Ale skúsenosť, že môžem otvorene rozprávať, čo prežívam, je veľmi oslobodzujúca pre mužov. Takže máme najprv tú skúsenosť, že osobne, a potom je také ešte to veľké zdieľanie, kde ja už trošku pracujem, že tým, že teraz sme mali nejakých 60 chlapov naposledy, takže im poviem, že veľmi stručne a jasne, že vyjadriť nejakú tú odpoveď na nejakú tú otázku, ktorú tam som im pripravil. A potom, keď sa to zdieľanie skončí, tak potom máme také, že 1,5 hodiny, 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 1,
potom je tam tá spoločná večera, ako spoločenstvo zažiť a potom sa vlastne presunieme do kostola, tam je adorácia a tam vlastne tá adorácia je tiež v nejakom tom geste toho archetypu, hej, že bojovník sa modlí inak ako milovník a ako prorok a kráľ. To sú také 4 základné modlitebné postoje, ktoré vlastne v katolíckej cirkvi sú prítomné, my ich používame, ani si ich neuvedomujeme, že to je, že modlím sa celým telom. Hej. Takže že teraz by som povedal, že skôr tak vnímať aj cez skúsenosť tela, hej, toho proroka alebo milovníka. Mm-hmm. Takže a potom sa to vlastne ukončí svetom omšou o polnoci, takže to má takú svoju atmosféru. Pre mňa je to vždy silný zážitok, lebo 60 chlapov, ktoré naposledy počuť spievať a že sa to ozýva, tak asi som to zažil prvýkrát. Takže má to také viaceré rozmery, takže takto. Akú to má odozvu v rámci kresťanskej komunity tieto príbehy, takáto práca? Alebo ešte sa spýtam, tak chodia tam len kresťania, alebo teda bol som výnimka tým, že kresťan nie som, ale prišiel som. Ja to nejako vôbec nezisťujem. Hej. My aj ten program sa snažíme tam, že je tam aj napísané, že o čom to bude, hej, takže už, ale že je to otvorené. To je skôr o takej tej vstupy do tej skúsenosti, lebo je to skôr taká práca na sebe a to také zdieľanie. Hej. A potom aj vstúpiť, hej, že keď je tam aj ten duchovný rozmer, ako svätá omša, hej, tak je to vždy takej otvorenosti, hej, že hej, keď som aj hľadajúci, alebo tak vždy, keď som v tichu a v tme a v priestore, to vždy na mňa má dobrý dopad. Ja poviem, že nemusíme mať rovnakú vieru, ale v tichu môžeme vždy sedieť spolu. To nás spája. Áno. Hej? Takže ja myslím, že dôležité je hľadanie toho, čo nás spája a že sme na tej ceste každý. Hej? A si myslím, že to je veľmi dôležité, že v dnešnom svete je to zásadné. Ja myslím, že také tie rozdelenia, že to sú také niekedy až príliš umelé. Priniesol som takú knižku, ktorú vedel som o nej už dlho, len nedávno som si ju kúpil. A Carl Gustav Jung vlastne rozoberá časť Biblie z hľadiska tej svojej psychológie. Tiež sa zaoberám jungovskou psychológiou. Kto má záujem, tak aj mu vysvetlím nejaké sny, keď sa mu snívajú. Ono to není v podstate až také zložité. Tie mechanizmy ľudské sú v podstate veľmi jednoduché. Hej? Takže tie sny iba odrážajú tie naše základné veci a keď do toho človek nedáva svoje nejaké očakávania, čo z egoistických pohnutok chce vidieť, tak je to v podstate ten výklad je veľmi jednoduchý. A podobne to mal aj Carl Gustav Jung, akurát on išiel naozaj do hĺbky každej vety, ktorá tam je a o každej vete premýšľa veľmi hlboko. Je pre teba takáto analýza Biblie z hľadiska tej jungovskej psychológie nejaká tiež práca na pochopení niečoho univerzálneho, vyššieho? Ja som už taký typ, že ja strašne rád čítam, by som povedal, asi všetko, aj z rôznych smerov. Mňa proste to fascinuje. Takže aj Jung má v sebe, je to zasa nejaký iný uhol pohľadu, ktorý mi pomáha, lebo možno inak by som povedal. Môžem sa na svet pozerať iba takto. Ne? A myslieť si, že tento môj úzky uhol pohľadu, že to je tá realita, alebo sa môžem pozerať na to tak. To chce odvahu, lebo v podstate tam stratím takú tú istotu, že už som to všetko uchopil a že už som najmudrejší a že už ja všetkému rozumiem. Že tam človek ide skôr k pokore. Takže ja mám rád, by som povedal, že každé poctivé hľadanie, že ma to vie obohatiť. A aj keď s niečím nesúhlasím, tak by som povedal, že mňa to posúva, lebo musím nad tým začať rozmýšľať. A už sa musím pýtať, že prečo to, čo tvrdí. A že tým, že už človek má aj dosť veľa vecí načítaných a že nad tým rozmýšľa, tak už niektoré veci tak vie trošku čítať inak. Že už má niektoré veci nevyrušia, lebo ale to už je tým, že
že človek s tým pracuje, ale ja mám rád ten proces práve toho tajomstva života, hej, že aké je to, som povedal, neuchopiteľné. Že z akých všetkých možných smerov sa dá na to pozrieť. A keď sa človek na to tak pozrie, tak aj tak nakoniec zistíme, že, ako si ty povedal, hej, že to nie je až také zložité, že on ten duchovný život vlastne není vôbec komplikovaný. Takže že on je dosť jednoduchý, ale možno práve tá jednoduchosť je pre nás taká ťažká. A vzácna. Tak. Mňa ako zenového mnícha veľmi zaujal majster Eckhart. Jeho v podstate prednášky sú také zenové prednášky a tam vidím aj teda na celkovo takej tej stredovekej kresťanskej mystike bolo vidieť, že išlo to tým podobným smerom ako na východe, len potom sa teda tá kontemplácia stratila do tých kláštorov. Myslím si, že dokonca to bolo aj ako prikázané z Vatikánu, že len v kláštoroch. A teraz sa to znova teda ľudia učia a aj s takýmito snahami teda kresťanskej obce je aj veľa snah aj psychológií, ale aj takej ezoteriky. Stretáva sa s tým, že človek príde trošku zmetený z rôznych metód, ktoré sú teraz k dispozícii a nevie, ktorá je tá správna? To je asi taký fenomén našej doby, že my máme naozaj veľa informácií, alebo by som povedal, že takéto taký ten chaos alebo takéto zmetenie, tak s tým sa stretávam. A ja možno za tým tak trošku vidím, že je to takéto hľadanie toho rýchleho riešenia. Lebo také tie poctivé metódy, oni vždycky neponúkajú to rýchle riešenie. Preto aj v týchto kontemplatívnych metodách, keďže niektorí ľudia tam aj vstúpia, ale by som povedal, že asi ešte na to nie sú pripravení, lebo oni čakajú, by som povedal, že teraz ich to premení a že teraz budú niekým úplne iným, a keď sa to nedeje, takže to nefunguje, že vlastne sa trošku míňajú cieľ. Ale potom aj tá naša tá konzumná mentalita, alebo tá reklamná, ktorá nám hovorí, že hneď a teraz. Ale dobrá kontemplácia je, že ja keď sám kontemplujem, tak si poviem, že čo 50 rokov, takže to ma nezaujíma a to ma vráca do tej prítomnosti, teraz je to dôležité. Hej? Lebo tam doslovne, ako hovorí Ježiš, že zmena zmýšľania, že vlastne v tej kontemplácii sa mení to zmýšľanie, ten uhol pohľadu sa mení. Že ja vlastne sa vzdávam takej tej svojej predstavy, že ako by to malo byť. Lebo ja vlastne ani celkom neviem, že ako by to malo byť. Ale tá skúsenosť ma premieňa. A to je vlastne, že tá kontemplácia je o skúsenosti. Áno, sa to niekedy aj ťažko dá vysvetliť a mne ľuďom, ktorí skôr očakávajú skôr tie rýchle riešenia, ak sú to tak rýchlo uchopiť a chcú už vycať sa niekam niekde vidieť. Takže je to niekedy také, že musí človek vysvetľovať trpezlivo, len že to bol John Main, ktorý hovorí, môžete prečítať o kontemplácii 1000 kníh, ale kontemplovať sa nenaučíte. On to tak pekne povie, že musíte si sadnúť na zadok. Takže musíte vstúpiť do tej skúsenosti. A tam človek vlastne zistujem, že toto je pre nás problém. Nie vstúpiť do tej skúsenosti, lebo aj technológie k tomu napomáhajú, že dneska ľudia proste tá pozornosť je rozbitá, roztekaná. Takže vydržať 25 minút je niekedy riadny výkon. Ale ja si myslím, že aj preto narastá taká potreba po týchto kontemplatívnych modlitbách, že to je
na jednej strane pre nás cesta, hej, že ako by nás možno aj ten virtuálny svet tak niesol to, hej, aby sme sa neodpojili od seba. Že nás učí sa stišiť, byť v tej prítomnosti. Ale že v tých ľuďoch je, som povedal, taký hlad, aj taká potreba aj po takej tej hlbšej skúsenosti. Od Michala Žaka, ktorý je teraz v Španielsku, mám informácie, že tam ten prístup verejnosti alebo aj kresťanskej obce ku kontemplatívnym technikám je otvornejší. Je veľa zenovo-kresťanských komunít, kde buď kresťania prídu na zenové prednášky, alebo teda opačne, že tá výmena je taká prirodzená, že to tam tým ľuďom nejak nevadí. Tu sme takí orientovaní dosť, že tá zen to není kresťanské, tak nie. Vidíš nejakú možnosť, alebo teda ešte sa to, jak si spomenul, že sa to len začína, ale sú nejaké, aspoň nejaká komunikácia v rámci tej kresťanskej komunity, nízkej komunity, že by sa to nejako začalo viac šíriť, alebo teda som sa predtým pýtal to isté, že či vo vnútri, vo vašej medzi každou tom nízkou, neviem ako to nazvať, organizáciou, alebo ako denomináciou, alebo jak je správne slovo, neviem, komunitou, rádom, že či sú nejaké ako na vyššej úrovni riadené snahy, alebo je to naozaj čisto len, že tento rád tu v Bratislave si povie áno a hen tam, ja neviem, kde sú ešte kapucíny, napríklad v Nitre, si povedia, že nie, alebo ako to funguje? Je to skôr, ja by som povedal, že nejde to z vrchu. Hej? Že je to zo spodu a potom to, ako som povedal, že my kapucíni sme kontemplatívno činní. To znamená, že pre nás kontemplácia, tá modlitba ticha, že my keď sme vznikali pred 500 rokmi, tak sme naozaj vznikali ako pustovníci. Hej? Že my teraz sme známi ako spovedníci alebo nejakí pastorační, ale my sme naozaj vznikali ako bratia kajúcnici, to znamená, že niekde v lese, v pustovni a modlitba, kontemplácia bola proste pre nás to nosné. To bolo to najdôležitejšie. Takže a stále to pre nás je. Aj my sme, aj v našom samotnom ráde, by som povedal, že keď bol druhý Vatikánsky koncil, on vlastne všetky tie rady tak by som povedal, vyzval, aby sa vrátili k tej podstate, že to kvôli čomu vlastne vznikli, takže no to aj tak celosvetovo, by som povedal, aj u kapucinov, že prechádza taká tá obdoba, že naozaj, že aj sa rozpráva, že čo je tá kontemplácia, aj rôzne dokumenty vznikajú, že a potom zasa vzniká, že sú bratia, ktorí vlastne vstupujú do tej skúsenosti a vlastne či tu v Žiline alebo aj tu v Bratislave, že je to vlastne z tej skúsenosti tých bratov, že vlastne sa to ponúka, vlastne rozmýšľame, lebo máme my v Reholi, že byť takú školou modlitby. Že to je pre nás také dôležité, ale toto sa asi nedá robiť nejako masovo. Ja keď som chodil v Kolíne, keď som mal takú tú svoju prvú skúsenosť tej kontemplatívnej modlitby s tým spoločenstvom aj s tým všetkým, a tam nám ten, čo nás tak viedol, tak nám na konci hovorili, že prosím vás, že hlavne sa nestaňte teraz misionármi kontemplatívnej modlitby. Mi to tak veľmi ostalo, že tým by sa tomu viacej uškodilo. Že tej kontemplácii, proste tej kontemplatívnej modlitby taká tá nenásilnosť a taká nenatlakovosť, že je to tak, viacej je to tak svedčí. Že nedá sa teraz robiť, že poďte sa teraz všetci, že našli sme liek, ktorý nás teraz zachráni, budeme všetci kontemplovať. Takže tam človek musí byť na to aj trošku pripravený. Napríklad, keď pracujem s ľuďmi, tak nemôžem u človeka, ktorý ešte má, by som povedal, taký ten výkonnostný mod v tej modlitbe, že teraz ho nejako na silu tlačí do toho, lebo on ešte nie je pripravený. On ešte proste je v istom štádiu, kedy aj to v poriadku.
že je to samotný aj nejaký ten proces toho duchovného dozrievania, to, čo sa vlastne v človeku odohráva. Ja to aj sám u seba vidím, že ja som si prešiel tými etapami. Ale nakoniec som sa dostal k tejto modlitbe a to je niečo, kde sa cítim doma, čo ma naplňa, ale je tam celý proces. A myslím, že ten proces bol pre mňa veľmi dôležitý, bo keby som to tak pred 20 rokmi uchopil, tak by som to tak skôr uchopil, že mám nástroj, idem na to. Nie? Teraz to už bude fungovať. Musel som dozrieť. No. V Zene je to veľmi podobné. Si spomínam na taký článok, kde Kodo Sawaki hovoril o takých chorobách zenová choroba. A jedna z tých chorôb bolo práve to, že človek sedí za zen ako šport, alebo že robí výkon, že sa snaží byť dokonalý. Ale v podstate takou jednou myšlienkou za tým je, že ako náhle človek začne robiť niečo, túto kontempláciu s nejakým cieľom, tak už ukazí. On si má proste len sadnúť a akceptovať to, že len som. A čokoľvek, či už aj pekné duchovné snahy, aj myšlienky, to vlastne narúšajú ten jednoduchý prirodzený proces, ktorý tu je k dispozícii. Ale nie je to jednoduché, lebo my sme výkonnostní. No. Ja keď mám nejaké tie skupinky, kde vlastne, ja sa snažím, keď mám nejaké tie skupinky, že začínať touto modlitbou, aj do toho pozývať. A napríklad vidím u chlapov, že oni aj z tohto vedia spraviť výkon. Že vôbec že ani im to do toho rozumu nejde, že pokiaľ musia mať nejakú tú skúsenosť, ale sa mi páči, keď do toho vstúpia a že sa s tým nejako začnú zápasy, tak potom, keď chvíľku nedajú, tak zrazu začnú vnímať istú zmenu. Že to ticho, to, že som, že im prináša aj kvalitu, že im mení kvalitu, a oni nevedia ani ako. Lebo sú vlastne pozornejšie, lebo to, že ja som v tej prítomnosti, tak to má naozaj obrovské ovocie, lebo ja keď som v prítomnosti v tej modlitbe, tej kontemplácii, tak ono to bude mať tie dopady, že ja budem v prítomnosti, aj keď tu budem s niekým sedieť, a keď budem pracovať. Že, neviem, ktorý autor to tak povedal, ale že kontemplácia to je životný štýl. A to je vlastne o to vlastne tam ide. No. U nás sa hovorí, že zazen nekončí, zazen je tá pozícia, nekončí zvončekom, ale vlastne nikdy nezačal a nikdy nekončí, lebo v každom momente by mal byť človek pozorný, v každom momente by mal sa sústrediť na to, čo práve robí. Keď sme spomínali toho Ježiša, tak ja som mal takú myšlienku a teraz sa k nej vrátim. Je tam v Novom zákone teda taká scéna, ja to teda vidím tak, ako že deti behajú okolo toho Ježiša a on tým učeníkom hovorí, že buďte ako deti. Hej. A to neznamená byť detinský, ale teda byť otvorený voči veciam, ktoré sú k dispozícii. Keď si človek, teda ten muž, prejde tými Zafírovými príbehmi, všetkými 4, a čo potom by mal ako začať robiť v tom svojom živote, že za ten jeden deň niečo zažije, niečo sa naučí, zapamätá si z toho povedzme nejaké 3 hlavné myšlienky, ale teraz teda prichádza normálny bežný život a ja už viem teda, tým, že robím zen, tak viem, že bez tej pravidelnej praxe sa všetko zabudne. Proste to sa nedostane do toho nervového systému, do tých reakcií bežných. Vedieš tých ľudí teda aj nejakým takýmto spôsobom, že toto nestačí a ponúkaš im teda nejakú ďalšiu prácu, takú dlhodobejšiu? Že dobrá otázka, ale ešte nemám na ňu odpoveď, lebo tým, že sme aj toto vlastne tento rok do toho tak vstúpili, to je vlastne tiež teraz, tým, že sa tie priestory spravili a vlastne aj spravili, že aby sme
mali priestor, že môžeme nejaké takéto podobné akcie robiť. Aha, čiže to je čerstvá To je čerstvá ročná vec. záležitosť. Hej, Aha. ja som takto rozumiem. robieval, ja skôr ten les v lete, hej. Mhm. To som mal taký, hej, že a tam už človek potom pracuješ inak, aj ponúkaš nejaký ten priestor, hej, aj tie spoločenstva a potom je tam aj tá kontemplatívna modlitba. Takže toto nám tu vlastne teraz nám išlo ponúknuť vôbec mužom sa zastaviť, hej, a začať vnímať to svoje vnútro, hej. Vytvoriť im priestor, že môžu zastať, že môžu byť teraz len so sebou, že môžu zažiť to spoločenstvo, hej, rovnako, by som povedal, otvorených mužov, hej, ktorí hľadajú, ktorí proste sa zdieľajú. Takže išlo nám skôr tá skúsenosť je pre mňa veľmi dôležitá, lebo vedomo zabudnú, ale keď on s tým, hej, že preto chceme, aby sám pracoval, maľoval, zdieľal, spolu zdieľal, potom ten postoj, že čo najviac vstúpiť do tej skúsenosti, že tá skúsenosť má, že ostane trošku trvalejšia. Takže, ale chceme s tým vlastne pokračovať ďalej, že chceme tým pracovať a teraz rozmýšľame, hej, že ktorým smerom to posunieme. Lebo ja tam aj naznačujem, hej, tieto veci, len nechcem to všetko naraz otvárať. A potom som prišiel na to, že tu sa vrátim k tej Terezii Zavily, že bez toho takého poznania seba, hej, že tam ja do tej modlitby budem potom všeličo možné premietať. Hej. Že treba najprv prejsť takým tým poctivým procesom, že pochopenia tých svojich vnútorných nastavení. A tie archetypy mi ponúkajú isté, jak som povedal, obrazy, alebo mi pomáhajú zverbalizovať to, čo sa vo mne odohráva. Lebo my mnohokrát niečo prežívame, ale nevieme to pomenovať. Ale pokiaľ ja to neviem pomenovať, ja s tým neviem nič spraviť. Hej. Takže zatiaľ sme tu, ale je to také otvorené. Hej. Takže uvidíme, teraz to poviem tak, že kde nás duch povedie. Ja ešte dokončím myšlenku, lebo som si uvedomil, že vlastne začal som o tých deťoch a nejak som prekročil potom do iného smeru. A to, čo ma napadlo, vlastne, ak si hovoril o tých mužoch, tak to si človek predstaví teda toho bojovníka, a ono sa to ako keby nejak, preto ma napadlo to prirovnanie k tým deťom, že či sa nestrácajú potom v nejakej moc veľkej mužnosti, že zabúdajú na to byť práve ako deti. To bola tá moja hlavná myšlienka, čo som chcel povedať. My tu pri tých archetypoch pracujeme práve, že oni sú rozdelené v tom, že je ten, povedal, že taký ten chlapčenský archetyp a potom je ten mužský archetyp. A ten muž, aby bol zrelý, on potrebuje najprv dostať vrchol toho chlapčenského, aby mohol na tom postaviť, by som povedal, ten mužský archetyp. Hej. Ale on potrebuje dary aj toho chlapca. Hej. Že byť napojený na to svoje vnútorné dieťa je veľmi dôležité. Hej. A preto ten model, ktorý mi tam požiadal, mne sa páči o tom, že bo my muži máme niekedy tú tendenciu sa k svojmu dieťaťu alebo k svojmu detstvu správať, že spravíme hrubú čiaru. Bez nejakého pochopenia, bez nejakého spracovania a vstupujeme do takého toho výkonnostného, racionálneho, že postavíme si nejaké tie hradby pred emóciami a vlastne prestávame žiť. Lebo sa vlastne odpojíme od niečoho, nejakého toho zdroja tej energie, tej tvorivosti, čo vlastne to dieťa predstavuje v nás. Takže mne sa veľmi páči, lebo Ježiš, on to tak povedal veľmi explicitne. On povedal, že keď nebudete ako deti, nevojdete. A my tak málo o tom rozprávame, o tejto podmienke. Ale že tá podmienka je, že byť ako dieťa. To znamená, že presne čo toto dieťa je. A to je presne byť v tej prítomnosti. Že bo dieťa žije v prítomnosti. Dieťa je tu teraz tu a vychutnáva si všetko naplno. Plače. Hej. Ale ono nerieši, čo bude zajtra. Hej. Že je to o istej dôvere. Hej. Ale že tá podmienka Ježišova je veľmi, som povedal, tak explicitne povedaná, ale myslím si, že aj v kresťanských komunitách sa celkom úspešne ignoruje. Hej. Lebo tam odpadá ten výkon. Hej? Dokazovanie Bohu, že ja si zaslúžim teraz tvoju lásku, pozornosť, alebo ja neviem. Ja myslím, že nás priam vyrušuje, že by nás Boh mohol mať rád
len pre nás sami, pretože sme bez našeho výkonu. To je pre nás možno to najťažšie príjsť. Mhm. A preto mám rád, že v tej kontemplácii vlastne môžem iba tak počinúť v tom Bohu, lebo viem, že ma má rád. Že... Mhm. Ja som teda sa nestihol pozrieť, že ako sedia ostatní. Tak periférne som teda vnímal, že niektorí majú stoličky, niektorí majú také tie, čo som mal aj ja, taký stolček na sedenie. Sú teda nejaké odporúčania, ktoré zvykneš tým ľuďom dávať, čo sa týka polohy tela? Ja im tak hovorím v prvom rade, že to telo má mať isté pohodlie, ale nie moc veľké. To znamená, že by malo sedieť, poviem tak, že tak... Ja sa sedávam na stoličke, hej, ale to aj z nejakých tých zdravotných dôvodov, takže... Zvlášť, že taká tá... hovorím taký ten príklad, že predstav, že je taká tá opička na gumičke, že vlastne sa trošku ponatriasa, že to telo sa tak usadí, že v podstate rovno nohy. Keď sedím na stoličke, aby som to neplietol. Takže na tej stoličke, že rovno nohy, že vlastne že tá chrbtica, krčná aj celá je vlastne v nejakej tej rovine. A ono vlastne ten postoj, on mi pomáha k tej bdelosti, lebo telo mi napomáha, že ono je súčasťou tej kontemplácii. Takže to je základ. Potom ruky, ja hovorím, že ruky buď takto, alebo už, ale že hlavne, že neprekryžovať, takže, lebo takéto minútku nič, ale keď je položenie, tak ono tam vlastne sa vytvára ten tlak a ten tlak potom tak začne človeka naplňať. Takže to je, keď človek sedí na tom kľakatku, a to kľakatko je tak spravené, že ono tak, by som povedal, tak prirodzene toho človeka dobre posadí. Takže, ale že to všetko sú, ja tomu hovorím, že to sú všetko také náradie, ktoré nám napomáhajú byť v tej prítomnosti. Ja vysvetlím to, ale už som dlho nevysvetloval. Väčšinou teraz prichádzajú ľudia, ktorí, aj keď som sa pýtal, lebo ja sa niekedy tak opýtam, a už teraz už poznáme, že už sa tam tí ľudia tak striedajú. Takže dáme pauzu? Krátka pauza. My sme mali aj hudobnú vložku. V zene sú zvuky veľmi dôležité. Práve preto, aby sa človek nejak nerozptyloval rozprávaním, tak aj zvolávanie na jedlo, zvolávanie na zazem, zvolávanie na prácu alebo po práci, tak to všetko sa riadi zvukmi. Oči bývajú otvorené alebo zatvorené? Je na to nejaké pravidlo u vás? Slobodne. V zene sú otvorené oči, práve keďže sa sedí dlho
tak aby keby sa zatvorili, tak človek zaspí. A potom už tú pozíciu, tú vyrovnanú, jak si ukazoval, Áno, áno. tak by okamžite strátil, lebo keď človek ide do uvoľnenia, tak to proste tá chrbtica okamžite splasne. Nie, tak kvôli tomu sú otvorené. Ja som už o tých očiach už počul toľko rôznych teórií a že už som taký stratený, takže ja to tak, aj to, čo si ty povedal, že otvorené oči tak viac napomáhajú, že v tom, že byť tu. Tej bdelosti. Tak Vždy si spomeniem, keď sa hovorí o tej vyrovnanosti, tej vyrovnanej chrbtici na svätého Svorada, ktorý žil v Kalke a potom pri Nitre. A tam je taký príbeh, že si urobil takú konštrukciu, kde mu viseli kamienky a keď zaspal, tak sa ten kamienok buchol, hej. A keď si to predstavím, tú konštrukciu, tak je jasné, že musel sa jesť s tou chrbticou. Pretože inak by to nefungovalo. To sa v žiadnej inej polohe urobiť taká konštrukcia nedá. Musím byť rovno, až vtedy by to fungovalo, že keď zaspávam tak. Takže evidentne tiež kontemploval s vysvetou chrbticou. Čo modlitba? Je súčasťou kontemplácie? Alebo niekde som kedysi čítal nejakú knihu o kresťanskej kontemplácii a tam sa písalo, že to robili tak, že modlitba pred kontempláciou a potom modlitba po, ale počas kontemplácie sa moc nespomína takto. Rozumiem tomu, že keď učeníci zapísali veci, ktoré Ježiš rozprával. Ale moc tých záznamov o tom, ako spoločne kontemplovali, tam není. Ale čo som si teda všimol, tak minimálne tesne pred tým, ako Ježiša chytili, tak žiadal svojich učeníkov, aby boli vedomí a kontemplovali alebo modlili sa s ním. Zaspali. Takže tie zatvorené oči nie sú moc výhodné, hlavne pri nočných kontempláciách. Takže to som vždy si na to spomeniem, na tento príbeh z Biblie, že... My to nazývame, že svetopeterské rozímanie. Že naučiť sa s otvorenými, ale dá sa spať aj s otvorenými očami. Som sa dočítal, že bol taký zenový majster, ktorý sa to naučil a že keď bol v mladosti, tak že rád chodil za zen, lebo dostal tam najesť, vyspal sa v suchu a naučil sa spať s istou chrbticou a otvorenými očami. Dobre. Čo plánujete, teda plánuje sa ešte teraz ten král, čiže neviem, aký teda bude termín. Posledná duchovná obnova zo série archetypov bude 23.5. a budeme tam objavovať, čo to znamená, keď sa povie, že muž je kráľom. 23. mája. 23. mája. Už to máš obsadené, alebo teda ešte sú tam nejaké voľné miesta? Keď som naposledy volal s Marekom, tak sa mi dá, že 43, to bolo tak niekedy pred pár dňami. Máme akože maximum 60, už viacej, už nejdeme, už tam, už by to už priestor nepustí. Alebo urobiť viacero turnusov, keď bude veľa záujemcov. Stratil som reč. Asi je to náročné. Je to náročné. Nedá sa to len tak, hej, často, hej, lebo tam človek ide naplno, hej, musí byť. Uvidíme. My sme si dali teraz na ten rok 4 stretnutia. Aj tak sme ako som povedal, že až veľmi milo prekvapení, že tak toľko chlapov sme naozaj nečakali. Lebo to sme sa hovorili, že keď príde 15, či to budeme robiť, hej, takže tento problém sme vlastne nemali. Super. Hej, takže uvidíme. Tak vám prajem, nech vám to vyjde a nech sa to ešte teda prehlbí
pre dobro všetkých tých mužov. Ja neprídem, budem zrovna vo Francúzsku meditovať, takže ja si budem, alebo teda kontemplovať v Zenovej záhrade do svojho majstra. A je niečo, čo chceš ešte divákom povedať o buď teda tých kontempláciách, ktoré sú tu, alebo o nejakých ďalších možnostiach, ktoré by mohli využiť? Možno tú stredu, ktorú máme takú otvorenú. Je to taký priestor, ja hovorím, že je rozdiel, keď človek kontempluje sám a keď kontempluje v spoločenstve. Tu mám veľmi rád tú kontempláciu v spoločenstve, že hovorím, že je to tam nejako to tak inak človek prežíva. To môžem potvrdiť, až tak hmatateľné. Ja by som povedal, že táto streda, že to je pre také, že zažito spoločenstvo, že vždy to začína 10 minút pred 17. A nie sú to len muži? Nie sú to len muži, je to aj pre ženy, hej. Ale s tým, že ten človek trošičku vie. A keď nevie, tak vieme ho tak veľmi krátko do toho voviesť. Ale to, čo by som vás možno tak chcel pozvať, že nebojte sa zastať a sadnúť si a byť v tej prítomnosti. Aj doma, nielen v takomto krásnom kláštore. Ja tak odporúčam ľuďom, lebo často počúvam to, že takto vysvetlím, že sadnúť si s vystretou chrbticou na stoličku, ukážem tú pozíciu a podobne. Pri tej ukážke to nejak vydržia. Potom keď sa spýtam, že či doma, tak raz, dvakrát a končia. Tak som nad tým rozmýšľal, že ako ich motivovať, že zjednodušiť trošku to sadnutie. A zistil som, že niekto je ranný typ, niekto večerný typ, ale tak cez deň sa nám stále menia nejaké tie priority, musím niečo vybaviť, stále niečo, ale čo máme rovnaké je tesne predtým, ako si ľahnem do postele, alebo tesne potom, ako vstanem z postele. Tak ešte normálne tak v pyžame, jak som prichystaný, ja som ten nočný typ, že kontemplujem večer pred spaním. Takže jediné, čo už po kontemplácii urobím, je len to, že sa prezlečem do pyžama a lahnem. Hej? A toto odporúčam ľuďom, ktorí teda hovoria, že nemajú čas, ale chceli by to vyskúšať. Vstanem z postele, mám stoličku alebo gauč alebo niečo pri posteli alebo priamo na posteli, sadnem si, na chvíľu vystrem tú chrbticu a zapnem si teda na mobile nejakých 5 minút. Ale musím to mať tých 5 minút, hej, že nie tak, že posedím niekedy pol minúty, ale tých 5 minút s vystretou chrbticou a buď teda ráno, večer a spraviť si týchto 5 minút úplne stačí. Keď sa toto človek naučí a chytí ho to, keď už teda je dozretý na kontemplatívnu techniku, tak potom už si nájde aj, už sa mu to začne rozvíjať. Takže toto je taká moja rada pre tých začiatočníkov, ktorí sa nevedia ako dostať k tomu, že by prišli na zazeň do Bratislavy alebo do iných centier, alebo teda sem ku vám na tú kontempláciu. Tak každé ráno, každý večer máme tú chvíľku, kedy tých 5 minút, 10 minút tomu môžeme venovať. Ja by som možno tak iba k tomu dodal, že ako si tak povedal s tým časom, že často je to jediné, čo máme. Áno. Ale záleží, že čo s ním, ako s ním naložíme. Tak. A dať tomu 5-10 minút na začiatok je možno ten najlepší vklad. A kontemplatívny zážitok sa kumuluje. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem. Vážení diváci, ďakujem vám za vašu pozornosť a teším sa na nejakého ďalšieho zaujímavého hostia. Ahojte.
Ak sa vám moja relácia páči, odoberajte, lajkujte, zdieľajte a podporte platbou na účet. Ďakujem.